Bohužiaľ aj smajlíci sa niekedy ocitnú v problémoch a prepadnú závislostiam. Vymeň opitého smajlíka s cigaretou v ruke za iného, príjemnejšieho. Chalanov z Dolného Kubína asi nenájdeme non-stop pricusnutých na monitore. Majú príjemnejšiu závislosť, a to freestyleové jazdenie na bicykloch. Odchytila som si ich a položila im niekoľko otázok. No, internet využívam vlastne všestranne, používam ho aj na to, aby som si pozeral videá, učil sa nejaké nové triky. Sledujem, ako jazdia iní ľudia, napríklad zo Žiliny, keď nájdem nejaké videá a podobne. Dosť často sťahujem vlastne videá českých a slovenských jazdcov, ako je napríklad Dušan Antalík alebo David Benda, ktorých dosť uznávam. Vlastne dosť často tieto videá sťahujem a pozerám vlastne, ako niektoré triky robia, no a vlastne podľa tých videí sa potom tie triky dajú aj naučiť, no, keď sa na to človek pozerá dlhšie. Idol vo freestyle je vlastne Mike Spinner, ktorého si veľmi vážim, pretože to, čo robí na BMX-ke, je proste úžasné, je to božské. Natáčame sa aj vlastne kvôli tomu, aby sme na tých videách videli, aké chyby robíme a vlastne snažíme sa zlepšiť podľa tých videí vlastne. No. A natáčame sa aj preto, aby sme oboznámili iných ľudí, čo to vlastne BMX je, aby sme nalákali nejakých mladých ľudí vlastne, aby začali jazdiť BMX. A aj pre priateľov točíme videá, ale tak pre srandu. Ja trénujem každý deň prakticky. Ako vyjdem zo školy, tak sa najem a idem na bicykel, jazdím až do večera, potom prídem domov okolo nejaké 8, najem sa, prehodím knihy do školy a na druhý deň zasa to isté, vlastne sa to všetko opakuje dokola. No pri tréningu je najdôležitejšie určite sústrediť sa na to, vlastne, čo človek robí, lebo keď mu vlastne myšlienky behajú inde, tak sa nemôže sústrediť na tie triky a potom to nejak nejde, no. No, tak tých zranení veľa nebolo, pár doškretých laktí, niekedy aj ten ksicht, no, stáva sa. Ale tak vlastne väčšinou to boli iba tie chrasty, no. Bolelo to možno tak 3-4 dní a potom to prešlo. Pred úrazmi sa chránime tak, že nosíme chrániče, ako napríklad chrániče na kolená, lítka, prilby. To nosievam ja a nosievajú sa ešte chrániče, ako sú vesty a chrániče na chrbticu. V Dolnom Kubíne sa o vhodných podmienkach vlastne nedá hovoriť, lebo vlastne buď tu jazdíme iba ako po meste, kde nás naháňajú stále policajci, alebo ideme hore do Deer Parku, kde vlastne máme pokoj a kľud. Takže no v Deer Parku máme teraz celkom hodné podmienky. Upravili sme si ho tak, aby sa tam dalo skákať vlastne. Do konca roka 2009 sa má vybudovať skatepark, ktorý má byť vraj najlepší na Slovensku, tak som zvedavý, čo to bude. No. V
Vďaka akronymom môže byť otázka aj odpoveď oveľa kratšia. Stačí poznať skratky často používaných slov a fráz, ktoré sa dnes využívajú v mobilnej aj internetovej komunikácii. V poslednom videu sa pozrite na to, ako chalani nacvičujú nové triky na BMX bicykloch. V tomto videu si zaskákali aj do Molitanu. Ja sa s vami lúčim a prajem vám krásny deň, bez vecí, ktoré by vám mohli zničiť život. Radšej tvorte, točte a nám posielajte linky na adresu andrea@kuky.sk.